Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole jedlo, začínam ďalšiu lekciu spoločnosti Ginny, Angeli, Carly. Start. Ben bir yumurta yerim. Ja jem vajce. My jeme cukor. Biz. My cukor. Şeker. A jeme. Yeriz. Biz makarna ve pasta yeriz. My jeme. Biz. Cestoviny. Makarna. A. Ve. Myslím, že tam bol koláč. Biz makarna ve pasta yeriz. Áno. Pasta. To je tá dvojica, čo robí také trocha problémy, pretože slovo pasta existuje aj v angličtine, aj v turečtine. A turecké pasta znamená koláč. Onlar bir yumurta yerler. Oni jedia vajce. Nejaké vajce. Je tam to bir. Káva. Biz bir portakal yeriz. My jeme pomaranč. Pasta. Máme to napísať po turecky. Teraz sme v angličtine, takže cestoviny po turecky sú makarna. Ja jem cukor. Ben. Šeker. Predmet na druhom mieste. Až teraz sloveso. A sme na konci. Ešte jedna otázka. Niečo som to myslel.